Ale čujte ľudia, toto je druhý diel z našej série Grocery Store. A v tomto dieli budeme, začíname tam, kde sme skončili. A tuto teraz budeme ľudí, tak idem rýchlo im to dať. Toto. A potom zelené store a omylom som dal ten ty. Takže je to dosť ľahké na hranie, proste pre takých začiatočníkov. Hej, je to také upokojujúce, hej, akože keď máte nervy, volíte sa. Už nám zase robiť dochádzajú, tak idem zavrieť. A vyhráme celý sám. Čo ideme urobiť? Tak tu bude nejaký chips, že tu nám ešte zvyšné. Ešte to musím dobrať, objednávku. Sme v extrémnom profite, hej, máme plus 300. Čiže ideme doplniť flour, ale teraz to urobíme trochu inak. Zrobíme také dve akoby vedľa seba. Prečo, sa asi pýtate? Proste vyzerá to prehľadnejšie. Asi mi to nevidie. Nevidie mi to. Tak proste... Tak ja sa zase urobím iba asi, tak ešte nejak som nechcel. Urobím to asi iba na jedno, lebo neviem, či som to zmestí. Bean soup sme mali... Bean soup sme asi nemali. Alebo som zabudol dať. Tak máme toto. Apple, cinnamons, tie boli asi tu. To. Neboli niekde inde, nevidím ich tu. Bean soup, tu. Už je to full. Teraz tu washing powder. Tu. To dosť akože taká. Toto ale som zabudol vám povedať. Tu, keď pôjdete, máte tu employees a môžete si tu dávať, ale musíme mať store level ako tu. A to sa robí pri, keď pôjdete tu, tak store level, a potrebujeme $500, čiže to asi v tomto diele ešte nenašetríme. Basmati rice bude tuto. Potom sa tu dajú kupovať aj regály. Môžeme sa kupovať aj regály a môžeme dávať. Prepáčte, že nechádajú videa, hej. Takže budem sa snažiť. Dobre, idem dať ešte... Neviem, či tam nemám príjemné, že tam tie chipsy sú tam nie sú doplnené ráno. Či dáme tam tie chipsy, dobre, sú plné. Dobre. Čiže, teraz. Utvárame store. A je sa... Dobre, počkáme si na ním, nech to príde. A ideme skontrolovať, čo tu všetko je, lebo ja som to nemožil. Store expansion, tu môžete kupovať tie proste veci, všetko. Máte, tu je, môžete expandovať, to som vám ukazoval v minulom dieli a teraz som vám ukazoval toto. Tu môžete nakúpať veci, tu je za viac levelov, čiže to musíme upgradeovať. Order book, to je vám ukazuje, deliveries tiež. Change price, tu môžeme, možno by som túto vyskúšal zväčšiť na 8,50. Možno, že to je kupovať, možno, hej. A ešte túto, asi som to asi minulé nemal ani. Tu by som vyskúšal dať 5. Hej, lebo proste peniaze sú peniaze. Hej, povedzete si, to je veľa, ale to nie je veľa. On to ešte stihol, akoby v zľave. 8,50, on to zobral za tých 8,50. That's good. That's too expensive. Ježiš, peniaze sa len hadnú. Dobre. Just these today. Dvakrát chipsy. Thanks for the quick service. Akože je to pre... Ring these up. Akože už takýto 12,50 chipsy a do pračky. Thank you. No, nie je to docela dosť. Keď sa môžem povedať. Čakajte, ešte niečo skončím, alebo neviem treba. Dobre, sadnem a ideme sa... 15. Nekup... To som si všimol, ale proste keď tu niečo nebude, tak to dobre.
Neberú ten Too Beansod. expensive. Exactly what I was looking for. Ty vole, beru. Zobral 2 za 8,50. Jaký to má nákup? Tak, tak ten sa... Dobre. Bye. Bio za... Další 8. Zobral veľa toho. Costs a bit much. This should do. This one's on my list. Dobre, tak to pince obľúbe. Asi sa to nekupuje moc, ale to je v kuse I'm out. good. That's too expensive. Kartón som zabudol zobrať, pardon. Bye. Just these today. Cost too much for me. Bye. Cost too much for me. Pince od nič si nezobral. To je bolo zrázaný, čiže asi znižím trochu cenu. Pardon, pani, ale ja idem tu a dám change prices a toto dám tak na Why the 3. high price? $3. Nech už to niekto kúpi konečne, lebo už akože... This should do it. Cosť. 4. On nebral len toto. 4. Thanks. 21. Dali sa nám. Budeme asi doplňovať ten zelený, alebo ho zdražím. Hej, ale asi ho doplním, lebo nechcem už mať vyšlo Just sa these today. v kuse, akože ja mám brutálny teraz profit. Ja som mal, minule som mal 100 a teraz mám 388 a ešte mám zásoby. Čo je brutálne. Hej, keď si poviete, je to brutálne. This, I'm out. Hej, je to good zatiaľ. Pozriem sa na niečo. Dobre, This is tak so toto je expensive. koniec tohto videa. Tak ahojte, čaute. Čaute.